Čaute, som tu ja, Lord. No, na Lordom účte, ten mi požičal. Som tu s Samuelom, ktorý ešte s nami nenatáčal. Natáčal prvýkrát. Za čo to bude robiť on? Takže čaute, vítam vás v Tropicrafte. Momentálne vám idem ukázať, ako urobiť portál. Neviem, či ste to už videli alebo nie, ale možno sa vám bude táto séria páčiť. Toto video zo začiatku bude také kratšie, lebo aby sme sa tak rozohrali a potom niekde, keď už nebudeme natáčať nejaké suroviny, nazbierame a potom to budeme ukazovať lepšie. Momentálne potrebujeme 3 vlny, 1 ananás, červené kvety, môžu byť aj žlté. Nie som si presne istý, väčšinou sa portál robí z červených. Nevedia, ale aj žlté fungujú, sa mi zdá. A dám si červené. Dobre, červené. Dobre, vezmeme červené, no. A 2 dreva. No ale ešte ja piňakoládu. Áno, ešte tam bude treba piňakoládu, ale hádko pri západe slnka, takže teraz sa budem musieť trocha poponáhľať s ťažením a hľadaním vecí. Bambusa som hľadal veľmi ťažko, takže budeme musieť trocha popreskúmavať okolie. Inak môžeme zatiaľ zobrať kokos, nám bude treba. Keď ho zrobíte mečom, vám padnú len kúsky. A tie 2 dreva, ako som povedal už. Tak a ešte takto, no. Z jedného dreva si urobíme stôl. Z neho si urobíme meč. Takto. Nechápam, na čo tu je meč. No a vlastne, hej, už viem. Uložíme tento kokos. Zničíme ho a potom nám z neho takéto kúsky. Tie nám bude neskôr treba na... Vec vám pripomenieme, dá sa to aj jesť. Na našu piňakoládu a kokosové kúsky sa dajú aj jesť a zároveň aj kocky ananásu. Momentálne budem musieť poutekať trocha pohľadať toto, lebo slnko už, no, to som povedať zapadá, ale vychádza, takže mám ešte dosť času. Hneď ako sa dostaneme do Tropicraftu, budeme natáčať ďalší diel, možno tak o 20 minút, ale tento diel bude veľmi krátky, možno 10-15 minút, možno aj menej. Joj. No, musíme nájsť nejaký ten, bambus. A budeme toto video 30 videí, a natočíme druhý diel. Hej. Áno, presne tak. 30 videí musím mať. 30 po 3000 chcel povedať. No to je jedno. Ale to je jedno. Aspoň 2 lajky. To chceš trochu veľa. Áno, presne tak. Nám stačí... Alebo 4 nie lajky. Hej, lajky. Ak budeme mať 1 like, tak budeme happy úplne. Áno, lebo my teraz moc sme nenatáčali a len začali. Nechcelo sa nám, sme len chodovať. No sme začali, momentálne sme sa strašne dlho dohodovali, či točiť let's play alebo netočiť let's play. No veď, lebo keď sme si pozreli, čo tam u nás písali, tak... Ja som pozerala dosť let's playov, no tak sa teraz posnažím ako niektorí napríklad, ale... Ako Gogo. No, nie, toho nepozerávam, to je jedno, aj keď ten je dobrý, no, 3 videá som od neho asi videl, inak pozerávam si furt nejakých iných, ale to myslím, že vás nemusí zaujímať. Čo vlastne teraz hľadaš? Aha, už viem, bambusy. Áno, hľadáme bambusy a nemáme moc času, no máme asi tak 3-4 minúty, kým zapadne slnko. To máš času, padej. Bude nám treba ešte 3 kože. Teraz máš? Na knihu. Teda jednu kožu nám bude stačiť, no. Nám bude stačiť jedna koža, som chcel povedať. Si to milím s 3 papiermi, viete, no. Ale kde sa nachádzajú tie... Bambusy. Áno, bambusy.
Nemusíš mi to furt pripomínať. Ale musím. Bambus. No a bude nám treba ešte 3 sugarcane, teda cukrové trsteny, no. Momentálne som preskúmal dosť okolia, ale nič som furt nenašiel, takže... Šukokajny, hej. Kde si aj prešiel. Sa mi zdá aspoň. Tak som už videl dosť, ale zabudol som na to a spomenul som sa len teraz, keď som videl tie kravy, no. Nechali sa zabiť, takže sú to kravy. Za chvíľu sa tam už dostaneme, neviem ako dlho, asi natáčame 5 minút, možno aj viac, aj menej. Nechápem No. ako... Neviem to zistiť, to je fraps. Mali sme si stopnúť čas, lenže my sme na to zabudli, takže budeme sa musieť uspokojiť s typovaním a asi tak. Musíme nájsť púž, ale táto zima je zrejme nekonečná a nikdy sa z nej nedostaneme. No ale už vidím, že je sem toho viacej a nestíhame nič urobiť, lebo absolútne nemáme na to prostriedky a strašne ma to štve. A vidíme bambus. Á, pekný. Ale nemáme ešte stále dotok. Kde je jeden bambus? Tam je viacej bambusov, a kde je viacej bambusov? Tam je Tropicraft. Si zabil. Toto sa mi nie moc najlepšie skáče, ale 6 bude nám ich treba, počkať. No bude nám ich treba aspoň 18. Takže A bude ich 19. no, vlastne máme o niečo viacej, ako som čakal. Si istý? Máme ich 5. No, No to je 18. takže čakal som, že tam bude 4 alebo tak nejak, ale aj to je dosť. Za toto nám akurát tak vyjde látko. Aha, sugarcane. No, tak. Mohol sa sem z týchto sugarcaneov a potom sa sem dá z bambusov a knihy robiť taká encyklopédia, ale na to som zabudol, takže nám nebude treba 18 bambusov, ale nám bude treba 30. Strašne ťažko sa tieto bambusy hľadajú. Encyklopédiu nám ani netreba. Ale encyklopédia je taká vec, že si v nej môžete popozerať, čo sa ako kraftí a tak ďalej z Tropicraftu. Čoskoro už pôjdeme do Tropicraftu, ale nestíhame, lebo vidíte, že slnko zapadá. Ale stíháš. Nestíham. Tak ser na toto, ser na knihu. Koľko si ty bol normálne jasne. Nemáme ani Hej, inakoládu, ani hrnček, ani nič. keď nájdeš bambusy, tak to stíhaš. Tak nájdeme teraz aspoň 5 bambusov, tak to stíhame úplne v pohode. No, aj viac ako 5. V zime moc ako tropické veci nerastú, skôr niekde na púšti, na lúkach sú tam také tieto. Ale keď sa v zime nájde bambus a ananás, no tak to už je potom veľmi, veľmi vzácna vec. No. A tam je hore bambus. Šťastie mi asi praje teraz. Ja, že to je gorila, tá ovúca. No, takže encyklopédiu Sorry. vieme robiť asi neskôr, no. Ale Prečo, veď tu ak ich bude. máme dosť bambusu. No, to je jedno. No, tento bambus väčšinou takto rastie, takto zabugovaný. Hnusne. Pod zemou, neviem ako môže rásť pod zemou bambus, to je jedna vec. 20, ok, puknutý. Za chvíľu už budeme končiť. Rýchlo pohni, Viete, že zapadá slnko a my nemáme ani bambus. No máme bambus, takže teraz sa dáme do vyrábania tejto piňakolády. Dáme si neskôr takýto hrnček. Na ten dáme ananás a na to kokosa. Potom si vezmeme tak a urobíme si lehát. No, nie. Lehátko. Áno, takto. S červenou vlnou.
musí byť tá vlna červená. A teraz Nemusí. už zapadá slnko a nevieme, či stíham, a musíte si naň sadnúť. Pri západe slnka vypiť piňa koládu. Sme tam! A ideme tam. Takže týmto myslím, že môžem ukončiť prvý diel Tropicraft Ešte ich ukáže aspoň trochu. s Bohom. Rýchlo vyplávať, rýchlo. To čo on tak rýchlo pridal. OK, tak počkajte. To je Tropicraft, tak čaute.